Píchá ťa to, čo? Jau, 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 jau. To nie ako po koberci, že? Maťo. Jajaj, ako ma pichajú kolienka. Jajajaj. A ruky ťa nepichajú? Ruky má zvyknuté, on má tvrdé. On má túto mozole normálne. Jau, jajajaj. Maťo. Čo si zamrzol tam na mieste? Čo to je? No? Trávička. No. A tu je trávička, prosím. Páči sa. Dáva do pusinky, no. Čo mi dáš si do pusinky? Čapka. No, páči. Na rytku ťa nepichá, Maťo. To keď má plienku, dúfam, že nebude